na FM-ku. A dočasne máme nové ranné jingle, špeciálne upravené pre nášho dnešného hostia. Konečne poriadne a husté. Spoznávate tento hlas? Asi áno, že? To je otázka. Kto by ho nepoznal? Juraj Benetín. Dnes na nás bude hovoriť frontman kapely Corben Dallas. Aj možno na nás zaspieva. To sa zase necháme prekvapiť aj my v ráne na FM-ku. Spevák Corben Dallas, architekt, otec a čo všetko ešte, tak to sa dozvieme už priamo od neho o pár minút z rána na FM-ku. Juraj Benetín príde medzi nás. 5 minút po 8 vás pozdravujú Dominika a Ego, nech sa vám dobre zobúdza s Rádiom FM. Predstavovať, to je ten hlboký hlas. Známy z Corben Dallas asi najmä. Podľa mňa by stačil, keby urobil, že... Pozdravujeme Kamzík, vysielač, je to v poriadku, nie je to nejaké brumenie, je to náš ranný host. No, vítaj, dobre, radi ťa vidíme, radi ťa počúvame. Zatiaľ aké ráno? Parkovaciu výzvu si zvládol pred rozhlasom? Tak na polovicu, povedzme. Je to tu dosť divoké. Ráno ináč dobre. Len zvyknem takto ráno ísť kočíkovať a toto som musel vynechať, takže pre manželku trošku horšie ráno tým pádom. Kedy vyrážate na tú prvú jazdu? Tak okolo 7:30, 6:00. To je skoro. To je taký celkom milý zvyk, nie? Lebo tak veľa ľudí nechodí takto skoro kočíkovať. Ešte tak na prvom albume máme takú pesničku, že Biele ráno, a to bola taká pesnička o tom, že keď som tu sám a keď ten deň je iba môj. Lebo ja ináč rád stávam skoro, lenže už ten deň nie je iba môj, už si to delíme s tým prckom. No a navyše sú aj dosť tmavé dni už. To je ináč najhoršie. A vy aj zažijete prvýkrát zimu, takto v širšom kruhu, tak to už aby ste aj nad zimnými pneumatikami rozmýšľali na ten kočík. Nad reťazami. Reťaze. To ešte nie sú odhrnuté chodníky. No. No on sa smeje, on ešte ale nevie, čo to je takto ráno. Neviem, všetko bude poprvé. A už krabať spätné zrkadielka na kočíku. To je výzva, no. Dobre, my si toto všetko preberieme, aj tieto tvoje rodinné záležitosti. Hovorí, že rád vstávaš skoro. Asi s príchodom dieťaťa je to už také jasné. Nevyhnutné. Ten deň sa začína skôr. Ale prečo to ty tak máš? No, hovorí, že dobre, je to taký príjemný pocit, ten ranný, ale predsa len... Neviem. Tak som zvyknutý, že je mi to také prirodzené. Skôr ráno ako večer. Večer nie som nejaký vták. Aj denný typ, hej? Návštevníci našich koncertov by možno povedali niečo iné. Že ma tam videli aj po koncerte dosť dlho. Ale nie, ráno, to je moje. Ja mám rád rána. Teraz nám začnú chodiť fotky s Jurajom, vieš, o 3:00 z baru. To bolo tak, ale to sú zase také výnimočné momenty, tie koncertné, ktoré ale si treba užiť. Ale zase koncertujete, mám pocit, že celkom dosť teraz, nie? Teraz máme turné. Vidíš, to sme si pripravili na seba. Pekné slovo. Karnevalová vrana. 2013 turné vlastne k vydaniu albumu. To máme ale rozložené tak na dlhšie až do Vianoc v podstate. A tento posledný víkend sme mali 3 za sebou, takže to bolo možno, že aj prvýkrát, čo sme hrali 3 koncerty za sebou. A tak navyše vy ste aj pomerne vyťažení, zamestnaní, všetci traja členovia kapely, tak je to v podstate zázrak, že sa vám to tak darí sa stretávať. Našťastie sme traja, takže sa zladiť ešte celkom vieme. Ale musíte byť všetci traja na jednom mieste v tom istom čase, to je blbé, že? Ste si to vedeli tak rozposúvať? Zariadiť. Juraj Benetín je v štúdiu Rádia FM. Ak máte chuť sa niečo spýtať, alebo mu chcete niečo odkázať, pokojne, je tu tá možnosť 7773 Rádio FM medzera a text, alebo studio@radiofm.sk. No a my teda budeme debatovať s Jurajom, ale nebudeme ho nejako veľmi trápiť. Zobrali sme ho do partie ako tretieho na kávu v dnešnom ráne na FM-ku a to znamená, že máš aj šancu to tu tak zamiešať hudobne a sme aj zvedaví na tvoj hudobný výber ranný, v tomto prípade pre Rádio FM. Tak máš už aj teraz priestor 8:18 najvyšší. Čo si zahráme? Dáme si Cez okno. Nie je to nejaká moja, povedzme, že najobľúbenejšia pesnička, ale je to rádiovejší formát ako príbeh od Deža Ursiniho, ktorý ma naplnil prvý, lebo ten má, myslím, 9,5 minúty, tak to nebudeme robiť divákom ráno. Ale je tam podobný groove a ten groove mi hraje v hlave už pol roka stále.
okno, lebo všade dobre, doma najlepšie. Na celý svet zabúdam cez okno, po ruskej vodke ho mám najväčšie. Chicago, Paríž, Štýly, Róm, a cez okno vidím a sedím doma. Chicago, Paríž, Štýly, Róm, a cez okno vidím a sedím doma. Cez okno si môžeme týkať, cez okno sa môžu stýkať, cez okno vyletí dýka, cez okno zastavím dýka, cez okno sa krásne hýka, cez okno urazím strýka, cez okno budeme pikať, cez okno skúšame dýchať. Sa dívam cez okno, doma je najlepšie a všade je dobre. Na celý svet sa dívam cez okno, každý to okno odo mňa žobre. Chicago, Paríž, Štýly, Róm, a cez okno vidím a sedím doma. Maďarov a svet Indov pozorne sledujem cez svoje window. Cez okno si môžeme týkať, cez okno sa môžeme stýkať, cez okno vyletí dýka, cez okno zastavím býka, cez okno sa krásne hýka, cez okno urazím strýka, cez okno budeme pikať, cez okno mi môžeš viesť. A už máme aj my na celý deň v hlave túto skladbu vďaka Jurajovi Benetinovi, ktorý si ju vybral v ráne na FM-ku. Dobre si to vybral, dobre. No. A teda posúvame sa možno aj k nejakým tvojim hudobným inšpiráciám. Juraj, čo zvykneš počúvať, keď máš chuť na hudbu? Nemám mám také obľúbené rádio jedno. Počkaj, teraz by som mal povedať... Neviem, je toto, kde ste hrali Get Lucky? Nie, mám aj toto jedno slovenské obľúbené rádio, ale nie je to, kde sme hrali Get Lucky, ale mám ešte jedno také francúzske špeciálne obľúbené, ktoré počúvame cez internet a je také veľmi inšpiratívne, je také veselé. A čo hrajú? A hrajú, ináč majú dosť veľký prekryv aj s FM-kom, volá sa Radio Nova a dá sa chytiť aj normálne a je to aj na internete a je to hrajú také dobré nové veci, plus famózne staré veci, také, aké ja môžem, taký Motown a starý soul a v lete hrajú nejaké také reggae, takže fajn. Všetko Ty dobré. máš rád Motown? Ja mám veľmi rád Motown. To by som nepovedala. Ale to by sme si aj mohli priebežne zahrať niečo, popatráme, že čo máme v archíve Rádia FM a to si radi z tohto vyberieme, no. Veď koniec koncov budeme ten tvoj hudobný vkus skúmať počas tohto rána na FM-ku. Zároveň ale tiež ti ako chceme pripomenúť, že mnohí majú radi práve tú vašu tvorbu, tvorbu kapely Corben Dallas, ale aj teba samotného. Robili sme si takú anketu a máme tu takú jednu známu respondentku. Áno, máme vlastne
vlastne anketu v počte respondentov 1, ale tak myslíme si, že za všetkých. No a počúvaj, či spoznáš, kto to hovorí. Som špeciálne na tento jeden hlas, ktorý zaznie teda, pretože si myslím, že naozaj je to objav, nepovedala by som ani sezóny, ale objav 10 ročia možno v rámci mužských hlasov na Slovensku. A keď takéto veľké vyhlásenia, teda ja nemám vo zvyku robiť, ale myslím si, že naozaj je to výnimočný hlas. No. To je Katka Knechtová, není? Nie. To je Jana Kiršnerová. Toto je Jana Kiršnerová. A veľmi sa... Wow, to je super. Ináč už som to počul. Dokonca sme si to dali aj na Facebook, taký podcast toho, lebo to je úžasné niečo. Ale opäť sa červenáš trochu, tak ja si to nepočúval veľa. A toto, že... Nie, toto ešte, keď budem mať 55 a pustím si, tak sa budem červenať. Ešte ona ako sa červenala, keď by si videl. Ja to nemusíme zase prezradiť. Ale dobre rozchechotaná bola, keď to hovorila. No. A takisto netýka sa to teda len takéhoto poslucháčského obdivu, ale aj mnohí chcú s tebou spolupracovať. Máš toho teda, dosť? Upravme, to nie chcú, ale spolupracovali. Juraj, teba chcú všetci, ako je to možné? Ja myslím, že začalo to ináč týmto, začalo to týmto zlokotom a potom ma objavila tým pádom hip-hopová scéna a už to išlo. 2, 3, len na chvíľu potrebujem placebo. Pokračovalo to vecom. Áno, pokračovalo to vecom. A aktualita je zase od AMO. Ako krásne ma dostala. K tej Jane Kiršnerovej. Čím to je? Čo tam ty také prinášaš podľa teba? Neviem, myslím si, že tým hiphoperom prinášam nejaké mojo, lebo také tie tenké folkové hlasy im asi sa moc nehodia do tých drsných prejavov, takže to bude asi to. No. S kým by si chcel spolupracovať? A máš teraz na výber kohokoľvek zo svetovej hudobnej scény. Komu by si nepovedal nie? Ježišmaria, ja som ináč veľmi málo asertívny, takže... No nie, ako prišiel by telefonát, začneme tak, že si ťa nájdu. Tak začneme, že volá Madonna. Volá Madonna, určite áno. Volá, kto? No Nick Cave by si ho nebral zase k sebe? Konkurenciu? Prečo? Hej. Nie, ako aj z tej slovenskej scény, my sme s Corben Dallas už sme robili vlastne fakt s veľa ľuďmi, to je zaujímavé, my sme si to minulé počítali, minulý rok sme robili skoro s každým, koho máme radi na tej scéne hudobnej, čiže to je ináč, je to inšpiratívne, lebo napríklad Dano z Longitalu ma také pekné akordy naučil. Čiže je to aj pre vás taká inšpirácia a nejaké učenie sa? Jasné, je to veľmi zaujímavé. Aj s Vejcom, keď som robil, tak vlastne ten štýl práce, aj to, ako sa robí hip-hopový album a jak sa to nahráva, v akých podmienkach, tak celkom zaujímavé to bolo. Lákalo ťa to, alebo si váhal možno? Lebo taký hip-hop je asi niečo úplne iné, ako robíte. A robili ste aj v minulosti? Jasné, no tak ja sa snažím si vypočuť tú pesničku a keď je v poriadku, tak potom je to v poriadku. Lebo väčšinou som dostal taký dosť veľký priestor, že si z toho urobiť vlastne hip-hoperi ľúbia poslať, že pošlem ti pesničku a príde tak je to... Ale zase máš rozviazané ruky, vieš, môžeš si urobiť, čo chceš. A v prípade tej nahrávky s kapelou AMO, alebo so zostavou AMO, tam vraj, mali sme tu chalanov aj v Ráne na FM-ku, si sám napísal aj text, sám si teda aj vymyslel tú melodickú. Sám som si ho ukradol od Richarda Millera. Hej, je tam taká... Hej, to je tá prvá linka, ktorá je ako krásne ma dostala, spievala mi iba la la la, tak to je to je taká Filipová pesnička pre Millera a La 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 sa volá, myslím, aj veľmi pekná. Môžeme ju pustiť. Pohľadáme ju. Pohľadáme, ale v súvislosti zájmu ešte tiež špecialita, ktorú si spomínal, klip máte nový? Áno, myslím, že dneska ide von a je to taký klip, kde našťastie sa nevyskytuje ani jeden z nás troch, ktorý spievame v tej. Ale celý čas je v zábere Táňa Pauhoufová v nejakom peknom byte a dnes som to ráno videl a je to veľmi pekné. Poďme si aj zahrať AMO, Juraj Benetín, Femme Fatale.
to ten pocit hľadáš a nájdeš dôveru, nemaneš. Ne herečku v slzách, ale ženu, čo miluješ, chápeš. Ona vie, čím si prešiel, si zlým, ona si prešla tým, s kým si rozdali zmysly, ktoré si myslíš, že už dávno zmizli. Úprimné výzvy stíchli, tie tisíce hlasov, cesty, čo lákali oddávna chlapcov. Viedli sa vojny, keď išiel si za tou, fam fatál, život za život rastňou. Položiť život len pre tú jednu, ak položiť kvety, tak položiť pred ňu. Vedieť si vybrať tú hriešnú, hej, tu skúsila život a nebere prehru. Tá je tá smála žena pre kráľa, ak si to nezažil, nechápeš má hra, ktorú si hral s tou poslednou spiatka, zasla jak fajta. A tak len maj na pamäti, ona je dar, tá správna. Ak je tá smála, čo by fakt stála, pri tebe váš si to daj to najavo mocne, cez deň aj potom je Ako krásne ma dostala, hej, keď spievala mi iba la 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 la. Aj keď sa s tebou iba hrá, dobre vieš, že presne tak toto miluješ. Okúsiš pocit prehranej noci a už nikam neutečieš. Aj keď sa s tebou iba hrá, dobre vieš, že presne tak toto miluješ. A kradne mena, fatálna žena, nikdy iná už nebude. Som pol, plus či mínus, dobre či zlé, pravda či mýtus. A povedzme, že druhý protipol má spôsobiť prísun večna. Možno je to len pocit, inštinkt, potreba bez dna. No potrebujem dievča, špeciál pre mňa, špeciál väzba edícia, s ktorou nevieš prestať lietať. Model, ktorý si vždy chceš nechať, aj keď doba je už inde s ňou. Nešlapneš vedľa, jo. Som skala, čo potrebuje omyť hrany vodou. Som chlapec, čo potrebuje dievčane s trochou čerešní, ale s plným košom. Tak veľmi hľadá sa dlho a všade, no márne merať nesprávne. Kde? Vládne len túžba chtíč, rozoznam dielo a kýč. Tak treba za tým istým posilniť štít. Nech ona je čít, na všetky obludy s ňou môžem skočiť do hudby a ruka v ruke uchopiť beat. Ako krásne ma dostala, hej, keď spievala mi iba la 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 la. Aj keď sa s tebou iba hrá, dobre vieš, že presne tak toto miluješ. Okúsiš pocit prehranej noci a už nikam neutečieš. Aj keď sa s tebou iba hrá, dobre vieš, že presne tak toto miluješ. Kradne mena, fatálna žena, nikdy iná už nebude. AMO a náš dnešný ranný host Juraj Benetín v nahrávke Femme Fatale od dnes aj s novým videoklipom. Počúvate Rádio FM ráno na FM-ku. Slovenská muzika je o chvíľu Noise, kada ich zem stíchla. Po bleskových správach s Peťom Kolárikom. Ale v ich prípade dobrí boli. Juraj, čo ty a country? Áno, keď zavolá, a teraz neviem, že Alan Mikušek, tak ja mu naspievam refrén. Zlatý, ochotný, veľmi. Hovorím, že som není moc asertívny. Áno, ktokoľvek počúvate vlastne teraz, keby ste potrebovali náhodou taký svieži vokál, silný, tak máme... Ináč aj tá Janka Kiršnerová, ona mala kedysi takéto... Bolo tam country trochu, takže... A s ňou by si tiež vedel predstaviť. No jasné, to môžeme obnoviť. No a keď sme pri tom country, už aj ty sedíš teda teraz s gitarou pod pazuchou u nás v Rádiu FM. Tak to sa hodí k tomu ohňu. Si ty ten typ, že nosíš to so sebou a chodíš na takéto ohňové akcie? Kedysi, dávno to bolo, jasné, hej. A aký repertoár? Kedy si začínal na gitaru hrať? Čo viem, keď som mal 14, alebo tak, jak každý, úplne každý. Taký ten normálny vek. Normálny vek, no a C, G, B... A čím si začínal? Teda čo boli tie také základné ohňové piesne? Moja ohňová pieseň bola aj tá, ktorú zahrám dneska. Lebo som si, áno, povedal som si, že zahrám nejakú takú ohňovú. A okrem toho také vtedy
Vtedy bol Guns N' Roses, to bolo, keď som ja mal 14, tak to bolo tak, čo ja viem, také tie ich srandovné pesničky všelijaké a ten Knockin' on Heaven's Door od nich, hej, čo všetci ortodoxní povedia, že ako som mohol, ale tak hej, od nich som to poznal prvýkrát. No a dajme mu priestor, trošku taký hudobný. Tak ja neviem, aj nám to uvedieš tú pieseň, alebo ju priamo dáš? Alebo môžeme ťa ty uviesť, môžeme ťa my uviesť. Juraj Benetín v Rádiu FM. Včera som, potvrdzuje sa jedno pravidlo, veľmi dobre si rozmyslíte, čo napíšete na Facebook. Lebo včera som napísal na Facebook, že možno dám Eye of the Tiger, čiže... Lenže som zistil, že je to dosť ťažká pesnička, takže dám to, čo viem. Ešte od čias tých táborákov. I know it sounds funny, but just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. It seems to me, girl, I know I've done all I can. I see you beg still and borrow. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah. That's why I'm easy. Yeah. I'm easy like Sunday morning. I wanna be high, so high. I wanna be free to know the things I do alright. I wanna be free, just me with you, baby. Ooh, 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 ooh. Beat it, did it now, did it deep, pop, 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 did it now, did it now, did it now, pop, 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 that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah. That's why I'm easy. Yeah. I'm easy like Sunday morning. Ráno na FM-ku. A ja viem, že sa to nemá, ale prisahám, že mi vybrovali slúchadla na hlave. Je to možné v prípade hlasu Juraja Benetina. V jeho podaní teda naozaj sme ešte túto skladbu nepočuli. Ďakujeme veľmi pekne za... No nečakali sme, že taký to bude vyzerať, toto naše ohňové posedenie v dnešnom ráne na FM-ku a dobre to vyzerá. Juraj, ďakujeme. Ďakujeme. Teba mali radi v kolektíve asi, že? Áno. Áno, čo ti na to? Popiaté pivo. Aha, a čo sa potom stane? To si na budúce potom sa ukážeme. potierajú tie rozdiely medzi ľuďmi, vieš, a potom už nerozlíšuješ. Ale teraz máme toho Jacksona pustiť potom. No jasné. Najlepšiu pesničku na ráno.
Jacksonovci, vrám. A do hlbok duše Juraja Benetina sa dostávame aj touto muzikou. Tak je to prekvapujúce, zase ty máš aj takú tú metalovú nejakú históriu. Hej, ale... Minulosť. Minulosť. Prepáč, Rudy. Áno, ale tak... Aj budúcnosť určite. Nie je zabudnutá zase úplne, nie? Tak v tebe vo vnútri. Hej, sem tam zakričím. A sola v druhej polovici koncertu rýchlo idú prsty a všetko tam je. Metalové sola. Metalové sola, hej. No a teda ale aj Jacksonovci v tvojom prehrávači. Hej, to sme do tej Motown trošku histórie zasiahli. Áno, Motown môžem veľmi. Dobre, aj my sme mohli takto v Ráne na FM-ku. Potešil nás tento tvoj hudobný výber. A Juraj, teda tvoju hudobnú stránku a tvoj hlas všetci dobre poznáme. Čo ale zvykneš robiť, keď sa práve nevenuješ hudbe a keď nespievaš a keď nerozbiješ nejaké poháre? A keď zarábaš peniaze? Architekt som. Ináč je to zaujímavé, ale strašne veľa architektov robí hudbu. No a ja som jeden z nich, architekt. Kto ešte robí? Matúš Valo robí hudbu? Matúš je architekt. Erik Losos je architekt. Medveď, myslím, začal minimálne. Neviem, jak to, či aj dorobil. A kopa. Všelik je ich dosť, čo ja viem. Teraz ma nenapadne. Ďalší. A ty teda, keď tak o tom rozprávame, že architekt nie je to možno téma, ktorá sa často v tvojej súvislosti spomína, ale každopádne musíme povedať, že si aj kvalitný architekt a zdá sa, že aj úspešný a architekt... Zdá sa, že sa mu páči táto téma. Podľa basovej linky. Cezarov máme na mysli tohto ročných. Spokojné. Vy ste mali nomináciu. Mali sme nomináciu, čo je samo o sebe perfektné a je to o to... podstatnejšia tá nominácia vzhľadom k tomu, že sme nakoniec nevyhrali, ale už samotné to, že medzi tromi najlepšími bytovými domami urobili sme taký projekt v ateliéri, volá sa Slnečnice a sme na ňo celkom pyšní, je celkom pekný a ten teraz koluje po všelijakých súťažiach. A akej architektúre sa venuješ, Juraj? Možno primárne. Sú to tieto bytové domy, alebo čo príde? Nie, tak na Slovensku je to tak, že ten trh je taký malý, aj hudobný, aj iný, aj tento, aj každý iný, že špecializácia není možná. Čiže robíš všetko. Od interiéru, od kľúčky až po urbanizmus robí vlastne takmer každý, lebo sa nedá špecializovať, lebo by si sa neužil. No a dostan nás aj do toho deja, ako vyzerá tvoja práca, keď prídeš teda do zamestnania, čo všetko robíš? No, tak máme 8 ľudí, čiže časť toho je trošku akože manažovať, čo teda nie je moja úplne silná stránka, či si sadnem a sa hlbem. Na takú úplne kresličskú robotu to už nemusím našťastie robiť. A čiže si škicujem alebo pripravujem nejaké prezentácie alebo nejaké takéto veci, lebo venujeme sa veľa aj takým väčším celkom urbanistickým, to je taká moja úloha v ateliéri, čiže ja sa venujem takým väčším územiam a tam špekulujem a premýšľam a tak. Čiže ty si ten vizionár. Tak vizionár, no. Najväčší vizionár je vždycky investor, čiže ja som taký ako keby upravovač a presviečač. Čiže vizionárové oči možno. Hej, ale pomáha mi ináč trošku táto dikcia na tých prezentáciách a podobne, že vyzerá to dôveryhodne. Našťastie už my sme od ateliér totiž to otvorili, keď som mal asi 25 rokov a mali sme takí holobriadkovia sme boli a našťastie tento hlas som už mal vtedy, takže áno, bude to určite to bude stáť, nepadne to, ani zatekať to nebude. A ako máš nejaký taký sen v rámci architektúry, že čo by si chcel, na čom sa podieľať a čo urobiť? To je zatiaľ z toho, čo sme robili, je najzaujímavejšie ako za dozúčinenie je to, keď ten projekt, keď je hotový, tak funguje a páči sa a žije sa tam dobre ľuďom alebo býva. Že to zatiaľ, a to sa zdá, že to sa nám podarilo aj teraz, až na zopár samozrejme väčšných hejterov, tak to je také najviac. No, na Slovensku sa nestávajú také veľké verejné stavby, keď sa stávajú, tak sa stávajú bez súťaže, ako napríklad zimný štadión, alebo teraz sa bude robiť vlastne ten národný futbalový štadión.
Čiže, a to sú vlastne jediné dve ako keby väčšie stavby, verejné, zaujímavé, iné. Divadlo sa nerobilo, galéria sa robiť nebude. A chcel by si taký štadión robiť, keby bola tá možnosť? Bavilo by ťa? Tak to sú tie najväčšie, ako v rámci svetového meritka, to sú tie najväčšie výzvy pre architektov. Tieto verejné veľké stavby významné, kde sa vybere najlepší a ten najlepší postaví niečo najlepšie. Tak čiže o svete hovoríme. To je o svete, no, lebo u nás verejné investície, rekonštrukcia škôlky v Demenovej a áno, ale keď niečo v Bratislave, tak potom je to rozdané, karty sú veľmi dlho dopredu, takže nám úplne stačí robiť tie rodinné domy pre kamarátov, aj keď to som vlastne nemal hovoriť, lebo už som ich asi 5 odmietol za posledného pol roka, ale tie bytové domy a nejaké interiéry, možno sem tam nejakú administratívu, takéto klasické veci. Juraj Benetín, spevák, hudobník a najmä architekt je v dnešnom, vlastne najmä. Čo je najmä? Čo si ty najmä, Vieš čo, toto mi Šina minule rozprávala, naša vydavateľka, že jedného dňa sa budeš musieť rozhodnúť. A že čo máš robiť. A nechcel by som sa rozhodovať. Nie, to by bola taká Sofína voľba. Čiže architekt a hudobník. Máme vaše otázky a reakcie. Jedna taká, Juraj, na ktorú nemusíš odpovedať, ale teda keby, tak by som si vyčítala, že som ti to neposunula. Juraj, si perfektný hudobník, no zaujalo ma tvoje povolanie. Chystám sa rekonštruovať drevenicu a hľadám architekta. Nechcel by si sa realizovať? Ale drevenica, to je pekná vec. To je výzva, to je skoro ako štádion národný, Juraj. Jednu sme robili. Napíšte mi na Facebook. Určite sa vám ozvem. No, znelo to presvedčivo. No, Juraj Benetín je tu dnes aj ako muzikant. Aj v tejto súvislosti prišla otázka tiež cez Facebook v tomto prípade. Mareka by zaujímalo, prečo skončil Appendix? Tak to je opäť do histórie. To boli nejaké také ľudsko-herné záležitosti, alebo teda hudobné záležitosti, kde sme sa trošku rozišli asi v tých hudobných vkusoch a v tom, že ako by sme chceli ísť ďalej. Takže, ale skončilo to úplne ako kamarátstvo, vôbec neskončilo a ten vzťah je pevný stále dodnes, ale proste sme si už nejako, už to išlo aj tak trošku ťažkopadne ku koncu a tak sa stalo toto a teraz to ide všetko tak relatívne ľahko. No, tak. A teda dostávame sa vlastne akoby k základom Corbin Dallas? Tam niekde vznikol v tom období Corbin Dallas? Áno, to sú také už možno 3 alebo 4 roky, 3,5 možno, tak je to asi. Čiže my sme relatívne mladá skupina. Mladá, no a našli ste sa, ale tu už to funguje tak, ako Mladučka kapela, tak im zvykneme hovoriť. Mladučka, nádejná. Mladučka, nádejná kapela, dokopy máme iba 212 rokov. Našli sme sa, sme našli. My s Lukášom robíme vlastne, my sme už od tých 14, od tých táborakov, to je presne ten čas, odkedy spolu hrávame. Ale sme našli, to je poklad náš. A je vynikajúci bubeník. Ja som zachytil na vašom Facebooku Corbin Dallas, pred pár dňami ste tak citovali také jedno zamyslenie Joža Ráža, ktorý tvrdí, že ak má byť kapela úspešná, musí byť v nej kráľ, mák a šašo. Máte to tak rozdelené? Neviem, to Ozo dočítal túto knižku a mal potrebu mi poslať SMS-ku s týmto a neviem, no. Asi by sme to, ako teoreticky sa to dá relatívne ľahko rozdeliť v tej našej kapele na toto, ale že či je to tak, hlavne sme začali rozmýšľať, že jak to mali v tom Eláne podelené. A došli sme k tomu, že král je jasný, král bol Jožo, mák bol asi Vašo, a ten šašo musel byť ten Jano Baláš, no. Tak mu to ostalo. Tak u nás, no, nech si to každý sám po svojom vyloží. Aké máte obdobie v Corbin Dallas? Už si spomínal, že koncertujete. Tešíte sa z čerstvého albumu ešte? Áno, a hlavne, čo je úplne prekvapivé a človek to fakt po 30-ke nečaká, že začnú na ňo chodiť ľudia na koncertoch a spievajú si pesničky a takéto veci, čiže zaujímavé veci. Je to bizarné. Boli sme v Bystrici v sobotu, tam bol úplne plný dom, myslím, že sme požiarnú kapacitu prekročili dvakrát, neviem, že či to vôbec môžem povedať, že koľko tam bolo ľudí, ale CDčka si kupujú, tešia sa s nami, no proste super je to, perfektné. Teda karnevalová vrana fičí, turné v plnom prúde. Čo bude ale ďalej? Už ste nad tým rozmýšľali? No rozmýšľali, jasné, lebo my keď sme išli nahrávať
Vranu, tak mali sme nachystaných možno 20 skladieb, je tam 13, čiže niečo máme odložené, to ale není, že ako kvázi odpad z Vrany, hej, boli to dobré skladby, len ešte neboli vyzreté, takže niečo máme a začali sme robiť nové veci. Fantastické je, že Lukáš píše o dušu. Asi na každý jeden komentár, ktorý napíše do novín, tak musí si napísať jeden text, lebo teraz máme asi... Zneutralizovať sa. Hej, tak teraz máme nejakých 25 textov pripravených, čo je fantastické, lebo to už viacerí hovorili, že tie slovenské pesničky, to závisí, celé to visí na tom, že či je kapela schopná produkovať texty, lebo tú pesničku na to našiť už sa každému jedna z 5 podarí. Toto keď sa zvládne, tak vtedy ten úspech príde medzi ľuďmi. Áno, tá slovenčina sa oplatí. A to je inak celkom dobrý okruh. Rád spievaš v slovenčine? Nie je ti to možno pohodlnejšie v angličtine? Ja som spieval 12 rokov v angličtine a teraz si už absolútne neviem predstaviť, že by som sa k tomu vrátil, lebo to je ako keby 3D kino. Len lepšie. Ďalší rozmer. Naozaj neviem si to už vlastne predstaviť, že by mi nerozumeli všetko, povedzme, na tých koncertoch. A keď je nejaký zlý zvuk na koncerte, že mi není rozumieť, tak není to ono. Proste je to ten ďalší rozmer. Oni to naozaj to počúvajú celý čas. A keď je to po anglicky, ešte to boli zložité texty a bolo to utopené v tej hudbe, tak to bolo úplne o niečom inom. No. A nezaspieval by si nám ešte niečo? Keď ťa tu máme radi, ťa počúvame. A v akej reči nám zaspievaš? Po anglicky. Po anglicky, áno. Po anglicky. Hej. Zaspievam po anglicky, lebo Miroš Bírka hovoril, že... Máme tu chvíľka citátov. Miroš Bírka hovoril, že dobrá pesnička tá musí byť dobrá aj iba na španielke. A ja hovorím, alebo by som to ešte rozšíril, že úplne dobrá pesnička musí byť dobrá aj bez španielky. Čiže budeš úplne a kapela sám o sebe. Úplne bez španielky a bez všetkého. A to bude možno ďalšie prekvapko, okrem toho Motownu, ešte mám rád Eltona Johna. Tak dajme si aj, že jingle. Počkej, ale aj svetla by sme mali trochu stlmiť, nie? A je tvoj Idem priestor. do toho. Ráno na FM-ku. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy you a big house where we both could live. And you can tell everybody that this is your song. It may be quiet and simple, but now that it's done, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Rádio FM. A to bol zase ten moment, kedy sme sa na ňo ani nemohli pozerať, lebo my toto veľmi ako citlivo prežívame, takéto otvorenie sa. Tak je to duševné. intimné. Aspoň my to tak cítime, že? Je to tak. A je aj zaujímavé, robí sa tu taký skromný, aj že nie je asertívny a tak, ale vieš, toto Počkej, dať... v tom šere na teba teraz nevidím, som tu pozasínala. Do celoštátneho vysielania ísť takto len s týmto A v svojím Rádiu hlasom. FM sa priznať k náklonnosti k Eltonovi Johnovi. To Juraj, je máš moju ináč, obdiv. hej. Povieme ti, tešíme sa, že si to urobil. Ďakujem. Zahráme si aj poďme si ju aj teraz zahrať, rovno dajme si teraz takú hudobnú pauzu už aj s podkladom a s podmazom, a keď teda spomíname tých Corbin Dallas, tak od nich niečo. A takú tú obľúbenú.
To si predstavujem tak, že plná sála, taký dym trošku sa dá dole, hoci neviem z čoho, keďže väčšina koncertov je už nefajčiarska, a zapalovače. Zapalovače nie, mobily. Mobily teraz. Mobily Ja svietia. už dávno som nebola na koncerte. Ale mnohé svietia aj obrátené od javiska, lebo mnohí nakrúcajú. Alebo seba fotia na tom koncerte. Som tu. To by Pekná ste sa pesnička. divili, koľko ľudí pozerá ten koncert cez ten mobil. No. Zúčastňujú sa. Nedivili, no. Juraj Benetín, ranný host Rádia FM, aj spieval v nahrávke Otec. Aj sme si zaspomínali, prvýkrát ste ju zahrali u nás v ráne na FM-ku, vtedy mal ešte len pracovný názov. Áno, to Otec. bolo úplne čerstvé. A takto, neprišli by ste ešte niekedy? Určite áno, určite. Áno. No jasné. Ste teraz aj nacvičení, koncertujete. Rozbehnutý, dobre. Treba dať slovo aj tým ďalším dvom pánom. Hej. No, mohli by sme to tak nejak ako zorganizovať. Takže berieme to ako takú predbežnú dohodu, Juraj, dobre? Dobre, urobíme to. A keby sme sa ešte vrátili možno k tej skladbe Otec, aj sme sa, myslím, že už o tom rozprávali dávnejšie, keď ešte len ste rozmýšľali nad názvom, keď ste ju spievali onehda u nás v Rádiu FM, že pre vás má aj takú ešte ďalšiu líniu, tá skladba, okrem toho, že ju hrávate, že vlastne vy ste v podstate ešte stále čerství otcovia, ty a Lukáš. Áno. Aké to je, Juraj? Je to úžasné, lebo máme takého... Adamko sa volá Adam Benetín a stále sa smeje z nejakého dôvodu, tak to je úplne fantastické. Moc to asi má, že? A ešte nie je asertívny, to tiež má. Nie, je strašne zlatý, stále sa vôbec nespí, čo je také niekedy ťažké, hlavne pre maminu, ale tak stále sa smeje, čiže to je stále radosť, no je to super, dúfam, že mu to vydrží. A takýto chlap a takú lásku má teraz v Presne, očiach. tak som sa na ňo teraz pozerala, že ty keď hovoríš o tej svojej Krásne. rodine, ty máš takú lásku v tvári. No, tak to je normálne, nie? Ale, vieš čo, ale tak to strší z teba, no. Tak ale majú aj bežne zase, je akože sympatický pán. Áno. To sa môžeme zhodnúť. No a čo, ako ti to zmenilo život, Juraj? To som sa ja chcela spýtať, vieš, že príchod nového člena do rodiny, to asi nabúra tie rytmy. Hej, ale tie veci, ktoré mám rád, nejak fungujú stále. Dokonca teraz my strašne radi chodíme na dovolenky s ľudskou mojou a teraz sme boli na prvej také rodinnej dovolenke a sme si to užili úplne tak, jak predtým, keď sme chodili. Takže super, no. Už vymýšľame, že čo ďalej. A máš tých 12 rúk? A mám tých... Nemám, ten text to je proste tak, že vždycky by sa dalo to robiť lepšie, určite oveľa lepšie a človek sa tak až sám seba bojí, že jak to zvládne, ale no, však tak to má byť. A aj nejak premýšľaš nad tým otcovstvom, že máš nejaké také vízie, ako to chceš robiť, aký chceš byť otec, alebo prosto to iba cítiš a ideš cez to? Tak jasné, že rozmýšľam. Či to máš tak nejak definované dopredu? Nie. Takýto systematický typ nie som, ale premýšľam nad tým, čo sa deje a tak snažím sa to napraviť, čo není dobré a tak, no, ale ono to v podstate je taká gula snehová, že to ide a to človeka zomele a je to... A nedá sa to zastaviť, treba tým len prebehnúť. Ale my to máme naozaj, akože chlapi to máme naozaj oveľa ľahšie, jak tie ženy, lebo presne to, čo som povedal, že mne sa vlastne tie veci dokážeme ísť aj na koncert a dokážeme ísť na dovolenku a stále robíme v robote, ale tá naozaj sa zmena, tak to je maminy. No, tie majú naozaj snú zmenu. Čiže treba odporúčam dievčatám, aby na to boli pripravené psychicky, čím ich nechcem odhovárať. Je to, inak možno aj nejaká pieseň aj pre matky. Áno. By bola dobrá, nie? Skúsite niečo také? Tak, Otec 2. Určite. To by sme mali. Mama, ako mama naše manželky, mami, to by mohlo byť, ale neviem, či by sme nemali mať aj takú pesničku Mama o našich mamách, lebo to každá jedna poriadna skupina musí mať. Lunetik. A to by mohlo byť ale celý album, že mama, sestra, bratranec. Vidíš, aj brat bol, no? Strýko z druhého kolena, to by bol... To by sa ťažko rímovalo z druhého kolena, s čím by sa to? Nehádže mi pod nohy polena. polena. A ty tu stojíš zlomená. Áno, počujte, vy ste freestylisti. Vieš čo, my tento melodický... robiť hip-hopovú reláciu. Nie, my melodický rock, ten by sme vedeli otextovať. Veľmi slušný. Juraj, aký je pre teba deň? No, bežím do roboty, lebo mám tam niečo, čo...
ma už čaká. Aj, dobre. Ale toto sa teším, že som tu mohol byť. My sa tešíme, že si prijal pozvanie a teda strávil ten tvoj ranný čas s Rádiom FM a s Ránom na FM-ku, že si sa aj mohol rozpievať. To je náš taký bonus pre teba, že si pripravený do toho pracovného dňa a rozcvičený. No a držíme palce. S tým koncertom počítame, máme to zapísané. No. Na jeseň stihneme ešte? No, uvidíme. Pri najhoršom na jar. Nech sa vám dobre hrá, tešilo nás. Ďakujem.